Anglického reštaurátora rozosmiala stará vizitka, toto je super, ktorú objavil pod dláškom rekonštruovaného domu. Zažltnutý papierik z medzivojnového obdobia bol plný pikantných informácií o sexuálnych službách, ktoré istý Percy Longprong, Percy dlhý hrot, by sa to tak dalo preložiť, ponúka svojim zákazníčkám. Dlhý hrot sľubuje. Tak je to tak, dobre, no čo sa smejete? Dvojnásobnú garanciu a uvádza, že jeho špecialitou sú vdovy. Nechýbal ani zrozumiteľný cenník. Záujemkyne o erotické služby zaplatili pred 100 rokmi za hodinu 10 šilingov, za celú noc 15 šilingov. Príplatok za 3 údery bičíkom, 3 bol ďalších 15 šilingov. Záver kartičky uvádza aj špecifické služby, pozor, ako výmena slín dobre, alebo bublinkové chvenie. A to je čo? To sa to robí neviem. S bublifúkom? Alebo to ti neviem. A to ma zaujalo. Rozumiem, ale tomu snažila som sa prísť, že čo to je, ale neviem. Si to objednaj. Pred 100 rokmi, Olinka, ty si... A prepáč. Či si... A čo to bolo? Môžem to potvrdiť. Od tých čias sa veľa nezmenilo. A každá doba si zaslúži také bubliny, aké si zaslúži. Každá ich má také. No. Takže no, ja neviem. Ty si normálne filozofickú túto predniesla na tak záver. Vám to dojde doma. možno. Oľa. Bublinka. Ale pri týchto cenách, keď si tak... Je to fakt tak, lebo keď muž žene povie niečo erotické, tak je to hneď v dnešnej dobe sexuálne áno, obťažovanie. Hej? A keď žena hovorí niečo mužovi, takéto erotické veci, tak to stojí 3 euro za minútu. No tak kde sme potom? Vieš? No, a keď tam dlhý hrot stál 15 pencí, nemáš tam krátky hrot? Indiánske meno? krátky hrot stál koľko, nevieš? To ja tam... netuším, ja ti čítam, ale že vôbec to vtedy ešte takto bolo, nie? Ja neviem tie ceny, to možno... Ja som to počul iba. Tiež si to... Som poznal jedného indiánskeho náčelníka, volali ho ovisnutý šíp, ale neviem prečo. Tak to... My vieme. To je... To je... To je... To je starý dlhý hrot. Ovisnutý. Aby som to preložila. Na ktorom sa vyznamenala gravitácia. Dlhý hrot po 30 rokoch.